Miša mi Moji milí, už ste žena a muž. Ale čo si myslíte, to stačí byť takto odperený a odvenčený? Nestačí nám, nestačí, nič nám nestačí. Milá naša Ellen, dostávaš do vienka túto varechu, krstenú vínom, okadenú dymom, neboj sa jej, korenenú ženskými jazykmi a potlčeným kmínom. No a teraz ťa prosím, dva prsty svojej ruky na tú varechu, no tak aj, z ktorou budeš variť. Daj na tú varechu a opakuj prosím za mnou takto. Do kamery. Do kamery. Sľubujem ja na túto varechu, opakuj na hlas. Sľubujem ja na túto varechu, že nebudem Andrejovi robiť neplechu. že nebudem Andrejovi robiť neplechu. Joj, len točte. Budem stále poslušná. Budem stále poslušná. Dobre. A v kuchyni čiperná. A v kuchyni čiperná. Andrejovi vernosť sľubujem, to sme už počuli a skúsi to zopakovať. Andrejovi vernosť sľubujem. Po druhom viacej nemrknem. Po druhom viacej nemrknem. Ale keď, tak len trošičku. tak len trošičku. Aby mal Andrej žiarlivú dušičku. Aby mal Andrej žiarlivú dušičku. No ďakujeme. Andrej, stačí? No, môže byť. No tak sa... Aby len trošičku teda zmurkala. No Andrej, lenže pre teba máme nejaký iný inštrument pripravený. Prosím, babi, pristúpte niektorá z vás. No, poznáš to? Svadobná mať, učili ste poznávať takýto nástroj? Nie. No, tak no. Prosím ťa, predstav mu to. My bozorky doma nemáme. No, najnovší Electrolux. Toto je taký tradičný, čo nezlyhá nikdy. No, tak milá Broňa, prosím ťa, natrč mu tam tú spodnú časť. Tam sa to štartuje. Dva prsty, učenlivý, Andrej, učenlivý. Dobre. Teraz máš aj ty sľubovať. A hovor za mnou. Do kamery sa divaj, a ty na mňa len počúvaj, nemusíš vidieť. Sľubujem ja na túto metličku. Sľubujem ja na túto metličku. Že si v živote nebudem byť ženičku. Že si v živote nebudem byť ženičku. Ale ani svokričku. To je dobrá záruka. Ale ani svokričku. Že nebudem pomáhať. Že nebudem pomáhať. Že nebudem pomáhať. Nie, že nebudem pomáhať. Že nebudem pomáhať. Točte. Že nebudem pomáhať. Že nebudem pomáhať. Zemiaky škriabať. Zemiaky škriabať tiež nebudem. Riady umývať. Ty, Broňa, veď ho tam s tou opáč trochu. Riady umývať tiež nebudem. Deťom budem plienky prať. Deťom budem pampersky prať. Ty by si to zase zľahčil. Pri Elenke budem sedieť. Pri Elenke budem sedieť. A vernosť jej sľubujem. Dovolím Elenke kupovať šminky a farbičky. No my sa musíme poistiť, Andrej. Aj za Elen. Andrej, toto nebol, ja som dneska... No, pomôžem. Opakuj za mnou. Dovolím Elenke kupovať farbičky a šminky a farbičky, aby sa nám rýmovalo. A šminky a farbičky. Aby mala Elenka vždy líčka ako dve červené ružičky. Tak ešte, že tak, no. No, super, tak si môžeš sadnúť. Ďakujem. To si zober, toto všetko vám zostáva ako nová výbava do kuchyne, môj milovaný. No a ešte jedna výbava vám